Zdravím vás, mnohí ma poznáte ako akrobatku, joginku, tanečníčku či gymnastku. Avšak štúdiom na stavebnej fakulte STU ma doslova očarili zelené strechy a sú mojou srdcovkou doteraz. Možno sa pýtate, prečo by som mal mať zelenú strechu. Dám vám 3 dôvody, prečo by ste mali mať zelenú strechu. Prvý dôvod. Znižuje letné prehrievanie. Pri letnom dni rozdiel teplôt na klasickej streche a zelenej streche môže byť až 40 stupňov Celzia. A tento rozdiel teplôt znižuje teplotu pod strechou o 3 až 6 stupňov Celzia, čo značne zníži účty za vaše energie. Druhý dôvod. Zadržiava dažďovú vodu na mieste, kde spadla. Zelená strecha vodu využíva pre rastlinky a tú, ktorú nevyužije, postupne odvádza do kanalizačnej siete, čím nezahlcuje kanalizačnú sieť pri stále častom výskyte návalových dažďov. A tretí dôvod, oživí vašu strechu. Stane sa útočiskom pre rôznych mys, včely, motýle, ale aj vtáky. Je to benefit nielen pre vás, ale aj pre vaše okolie. Ak ešte váhate, odradzajú vás isté pochybnosti, peniaze, alebo či to má význam, neváhajte, má to význam a zelená strecha je tá pravá voľba pre vás. Poďme do toho spolu.